Ak ste vedcom, niekde vo vašej hlave, vo vašej mysli je zapísaný koncept genetika versus prostredie, ktorý vyznieva podobne ako súboj Cola versus Pepsi alebo Gréci versus Trojania. Koncept genetika versus prostredie predstavuje veľmi zjednodušený pohľad na to, aké vplyvy na nás pôsobia. Od vplyvov, ktoré určujú, ako sa bunka vysporiada s energetickou krízou, až po vplyvy, ktoré určujú, kto sme na tej najindividuálnejšej úrovni našej osobnosti. Nachádzame sa však v tejto úplne falošnej dichotómii, ktorá je na jednej strane založená na tom, že príroda je základom všetkých príčinných vzťahov, že život je DNA, ktoré je kódom všetkých kódov, svätým grálom a všetko sa točí okolo nej. A na druhej strane tu máme perspektívu spoločenských vied, podľa ktorej sme spoločenské organizmy a biológia je tu len pre nižšie živočíchy. Tvrdí, že ľudia sú nezávislí na biológii. Oba tieto extrémne pohľady na vec sú nezmyselné. Namiesto toho vidíme, že je prakticky nemožné pochopiť, ako biológia vlastne funguje, ak neberieme do úvahy vplyv životného prostredia. Jedným z najviac na hlavu postavených, ale najrozšírenejších a potenciálne nebezpečných pohľadov na vec je: toto správanie je geneticky podmienené. Čo presne sa tým myslí? Myslí sa tým strašne veľa podrobných vecí, pokiaľ sa vyznáte v modernej biológii. Pre väčšinu ľudí to ale znamená deterministický pohľad na život, zakorenenie človeka v biológii a v genetike. Gény znamenajú, že nič sa nedá zmeniť. Gény znamenajú, že veci sú neodvratné a nemali by sme sa ani pokúšať to zmeniť, lebo len márnime čas. A nemali by sme mrhať ani prostriedkami spoločnosti a pokúšať sa o zlepšenie, lebo je to niečo neodvratné, nevyhnutné a nemenné. A to je úplná hlúposť. Veľa ľudí si myslí, že hyperaktivita u detí je geneticky daná, že schizofrénia je geneticky daná. Opak je ale pravdou. Nič nie je geneticky naprogramované. Existujú zriedkavé ochorenia, je ich ale veľmi málo a trpí nimi len malé percento populácie, ktoré sú skutočne zapríčinené geneticky. Prepuknutie mnohých ťažkých chorôb môže byť podmienené určitou genetickou predispozíciou. Ale predispozícia nie je to isté ako predurčenie. Celý výskum s cieľom nájsť príčinu chorôb v ľudskom genóme bol odsúdený na neúspech ešte predtým, ako sa vôbec začal. Pretože väčšina chorôb nie je predurčená geneticky. Srdcové choroby, rakovina, mŕtvice, reumatoidné choroby, autoimunitné choroby, vo všeobecnosti psychické poruchy, závislosti. Žiadna z týchto chorôb nie je geneticky predurčená. Napríklad rakovina prsníka, zo 100 žien s touto diagnózou má len 7 z nich gény predisponujúce k rakovine prsníka. 93 ich nemá. A zo 100 žien, ktoré tieto gény majú, nie každá rakovinu dostane. Gény nie sú niečo, čo nás núti správať sa určitým spôsobom bez ohľadu na prostredie, v ktorom žijeme. Gény nám skôr poskytujú rozličné možnosti, ktorými môžeme na naše prostredie reagovať. V skutočnosti to vyzerá tak, že niektoré vplyvy v rannom detstve a spôsob výchovy dieťaťa ovplyvňujú prejavy jednotlivých génov. Doslova tieto gény zapínajú alebo vypínajú a týmto nás posúvajú na takú cestu vývoja, ktorá bude najlepšie vyhovovať typu sveta, v ktorom žijeme. V kanadskom Montreale prebehla štúdia o samovraždách, ktorá pri pitvách skúmala mozgy týchto ľudí. Ukázalo sa, že ak bol niekto zo subjektov, väčšinou to boli mladí, dospelí ľudia, zneužívaní ako dieťa, toto zneužívanie zapríčinilo genetickú zmenu v mozgu, ktorá sa nenašla v mozgoch ľudí, ktorí zneužívaní neboli. Toto je epigenetický efekt. Epi znamená nad. Takže epigenetika je to, čo sa deje, keď naše prostredie aktivuje alebo deaktivuje určité gény. Na Novom Zélande v meste Dunedin sa uskutočnila štúdia, v ktorej sa pozorovalo niekoľko tisíc jednotlivcov od narodenia do asi 30 rokov.
zistili, že dokážu identifikovať genetickú mutáciu, tzv. Abnormálny gén, ktorý istým spôsobom ovplyvňuje náchylnosť jedinca k násiliu. Ale len v tom prípade, ak bol daný jedinec v detstve vážne zneužívaný. Inými slovami, dieťa s abnormálnym génom má rovnaké sklony k násiliu ako ktorýkoľvek bežný človek. A v niektorých prípadoch dokonca ešte menšie ako ľudia s normálnymi génmi, ktorí neboli v detstve zneužívaní. Skvelý príklad toho, že gény nie sú jednoznačným určovateľom osudu. Jedná sa o zaujímavú techniku, pri ktorej je odobraný špecifický gén zo zárodku myši. Čo znamená, že táto myš ani jej potomkovia ním už nebudú disponovať. Vyradili sme ten gén z činnosti. U myši existuje gén, ktorý kóduje proteín, ktorý súvisí s učením a pamäťou. A vďaka tejto úžasnej metóde sme ten gén vyradili. Zistilo sa, že myši bez toho génu sa ťažšie učili. No už menej ocenený v tejto prevratnej štúdii, ktorú rozoberali všetky možné médiá, bol fakt, že keď tieto geneticky upravené myši vychovávali v prostredí, ktoré bolo výrazne bohatšie na podnety a stimulácie, upravené myši svoj genetický nedostatok úplne prekonali. Takže ak niekto v súčasnej dobe tvrdí, že určité správanie je podmienené geneticky, tak podľa vedeckých poznatkov platí táto veta iba vtedy, ak sa tým myslí nasledovné. Existuje genetická zložka, ktorá vplýva na to, ako organizmus reaguje na svoje životné prostredie a gény môžu ovplyvniť pohotovosť, s akou sa organizmus vyrovná s určitými zmenami a výzvami vo svojom prostredí. Na nešťastie väčšina ľudí si takto genetický vplyv nepredstavuje. Namiesto toho si predstavujú starú verziu typu je za tým genetika. A od toho je už iba malý krôčik k eugenike a podobným záležitostiam. Je to dosť rozšírená mylná myšlienka a je potenciálne i dosť nebezpečná. Jedným z dôvodov, prečo je biologické vysvetlenie násilia a celá táto hypotéza potenciálne nebezpečná, nie len zavádzajúca a dokáže napáchať vážne škody, je to, že ak tomu veríte, veľmi ľahko môžete povedať, nič s tým nemôžeme urobiť, aby sme zmenili predispozíciu ľudí k tomu, že budú aj v budúcnosti páchať násilie. Jediné, čo môžeme spraviť, je potrestať ich, zatvoriť alebo popraviť, ale nemusíme sa starať o to, aby sme zmenili spoločenské prostredie a spoločenské predispozície, ktoré môžu viesť ľudí k tomu, aby sa správali násilne, pretože to je irelevantné. Argumentácia genetikov nám poskytuje luxus ignorovať minulé a súčasné spoločenské a historické faktory. Môžeme to vyjadriť slovami Louisa Menanda, ktorý uverejnil v časopise New Yorker zaujímavú myšlienku. Veľmi ironicky napísal toto. Všetko je to v génoch. Skvelé vysvetlenie, prečo sú veci tak, ako sú, ktoré súčasný stav vecí neohrozuje. Prečo by sa mal niekto cítiť nešťastne a správať sa antisociálne, keď žije v tej najslobodnejšej a najviac prosperujúcej krajine na Zemi? Dôvodom predsa nemôže byť chyba systému. Chyba musí byť jednoznačne niekde v génoch. Skutočne krásne povedané. Argumentácia genetikov je jednoduchý únikový manéver, ktorý nám umožňuje ignorovať spoločenské, ekonomické a politické faktory, ktoré v skutočnosti podmieňujú určité typy problematického správania. O závislostiach sa zvyčajne tvrdí, že majú blízky vzťah k drogám, ale ak sa na to pozrieme zo širšieho pohľadu, tak závislosť môžeme definovať ako také správanie, ktoré je spojené so silnou túžbou, s dočasnou úľavou, s dlhodobými negatívnymi dôsledkami, s nižšou schopnosťou kontroly a so snahou alebo aspoň sľubmi, že tým skončíme, ktoré sa však nedajú splniť. A keď toto pochopíme, tak zistíme, že existuje o mnoho viac druhov závislosti, než len tie, ktoré sú spojené s drogami. Existuje workoholizmus, závislosť na nakupovaní, závislosť na internete, na počítačových hrách. Existuje závislosť na moci. Ľudia, ktorí už moc majú, ešte stále chcú viac a viac. Nič im nie je dosť. Závislosť na rope, alebo aspoň na bohatstve a na výrobkoch, ku ktorým máme vďaka rope prístup. Pozrieme sa ale na negatívne dopady na životné prostredie. Ničíme planétu, ktorú obývame, v honbe za vecami, na ktorých sme závislí. Tieto závislosti však prinášajú oveľa ničivejšie sociálne dôsledky ako kokain či heroín, ktoré berú moji pacienti.
Napriek tomu sú odmeňované a považované za úctyhodné. Riaditeľ tabakovej spoločnosti, ktorý dosiahne vyšší zisk, dostane o mnoho väčšiu odmenu. Nečeli žiadnym právnym či iným negatívnym následkom. Namiesto toho je uznávaným členom správnej rady niekoľkých iných korporácií. Lenže choroby, ktoré súvisia s fajčením tabaku, zabíjajú celosvetovo ročne okolo 5,5 milióna ľudí. Iba v Spojených štátoch zabijú 400 000 ľudí ročne. A na čom sú títo ľudia závislí? Na zisku. Sú na ňom závislí až do takej miery, že úplne ignorujú dôsledky svojich činov a aktivít. To je správanie charakteristické pre závislých ľudí. A takíto ľudia sú rešpektovaní. Je úctyhodné byť závislý na zisku bez ohľadu na to, čo to bude stáť. Čo je v našej spoločnosti priateľné a úctyhodné, je veľmi svojvoľne vykladaný jav. A zdá sa, že čím viac spôsobenej škody, tým úctyhodnejšia závislosť. Existuje všeobecne prijímaný mýtus, že drogy sú sami o sebe návykové. Celý boj proti drogám je založený na myšlienke, že ak zakážeme užívať niektoré drogy, dokážeme sa týmto spôsobom vysporiadať so závislosťami. Lenže ak rozumieme závislosti v širokom zmysle, tak zistíme, že nič nie je návykové samo o sebe. Mnoho ľudí môže chodiť na nákupy bez toho, aby sa pri nakupovaní stali závislými. Nie každý sa stane závislým na jedle. Nie každý sa stane alkoholikom, keď vypije sem tam pohár vína. Skutočnou otázkou je, čo zapríčiňuje to, že ľudia sú voči niečomu náchylní, pretože až kombinácia náchylnosti jednotlivca a potenciálne návykovej látky alebo správania vytvorí plne rozvinutú závislosť. Skrátka, nie je to látka sama, čo vyvoláva závislosť, je to aj otázka toho, nakoľko je konkrétny jedinec náchylný, aby sa stal závislým na určitej chemickej látke alebo správaní. Ak chceme porozumieť tomu, čo u ľudí vyvoláva isté sklony, budeme musieť vziať do úvahy životné skúsenosti. Stará dodnes všeobecne uznávaná myšlienka, že závislosti sú spôsobené nejakou genetickou príčinou, z vedeckého hľadiska jednoducho neobstojí. V skutočnosti je to tak, že určité životné skúsenosti vytvárajú u ľudí isté sklony. Sú to životné skúsenosti, ktoré formujú nielen ľudskú osobnosť a psychologické potreby človeka, ale určitým spôsobom aj ľudský mozog. Tento proces začína už v maternici. Bolo napríklad vedecky preukázané, že ak sú matky počas tehotenstva vystavené stresu, pravdepodobnosť, že u ich detí sa vyvinie istá predispozícia k závislostiam, je vyššia. Toto sa deje kvôli tomu, že vývoj jedinca je formovaný psychologickým a spoločenským prostredím. Biológia človeka je do veľkej miery ovplyvňovaná a programovaná životnými skúsenosťami už v maternici. Naše prostredie na nás nezačína vplývať až v momente pôrodu. Prostredie na nás vplýva, odkedy ho máme okolo seba a už v štádiu plodu prijímame rôzne informácie, ktoré sa k nám dostanú prostredníctvom krvného obehu matky. Výborným príkladom pre dokázanie tejto skutočnosti je tzv. Holandská hladová zima. V roku 1944 nacisti okupovali Holandsko a odviezli všetko jedlo do Nemecka. Celé Holandsko hladovalo 3 mesiace. 10 000 ľudí zahynuli od hladu. Následkom bol tzv. Efekt holandskej hladovej zimy. Ak by ste boli v čase hladovania plodom v 2. alebo 3. trimestri vývoja, vaše telo by sa počas tohto obdobia naučilo niečo jedinečné. 2. a 3. trimester sú totiž obdobím, v ktorom sa telo pokúša získať informácie o okolitom prostredí. Nakoľko nebezpečné je vonkajšie prostredie? Koľko výživy získam z krvného obehu matky? Ak ste boli plodom, ktorý počas tohto obdobia hľadoval, vaše telo sa navždy naprogramovalo tak, že bude úzkostlivo zachytávať všetok cukor a tuk a do zásoby si bude ukladať každú jednu molekulu. A ak ste ako plod postihnutý efektom holandskej hladovej zimy prežili 50 rokov a všetko ostatné prebiehalo normálne, veľmi pravdepodobne budete trpieť vysokým krvným tlakom, obezitou alebo metabolickým syndrómom. Takto to vyzerá, keď prostredie zasahuje na veľmi nezvyčajnom mieste. Rovnako ak laboratórne zvieratá počas tehotenstva vystavujete stresu, ich potomstvo bude v dospelosti omnoho náchylnejšie na užívanie kokainu a alkoholu. Môžeme skúmať vplyv stresu aj na ľudských matkách.
Napríklad v jednej britskej štúdii boli sledované ženy, ktoré boli zneužívané počas tehotenstva a počas pôrodu mali v placente zvýšené hladiny stresového hormónu kortizol. Ich deti tým získali väčšie sklony podľahnúť závislostiam, a to už vo veku 7 až 8 rokov. Stres v maternici teda pripravuje pôdu pre všetky možné duševné poruchy. Jedna izraelská štúdia skúmala deti narodené matkám, ktoré boli tehotné v čase vypuknutia vojny v roku 1967. Tieto ženy boli pochopiteľne pod veľkým stresom a u ich detí sa vyskytovala schizofrénia častejšie ako u ich rovesníkov. Existuje mnoho ďalších dôkazov o tom, že predpôrodné vplyvy majú obrovský dopad na vývoj ľudského jedinca. Špecifickou črtou vývoja človeka a predovšetkým vývoja ľudského mozgu je to, že prebieha predovšetkým pod vplyvom prostredia a z väčšej časti až po narodení. Ak to porovnáme s vývojom koňa, ktorý dokáže behať už od prvého dňa svojho života, zistíme, že my sme po narodení vyvinutí len veľmi málo. Nie sme schopní dostatočne dobre zvládať neurologickú koordináciu, rovnováhu, svalovú sílu a zrakovú ostrosť získavame až v roku a pol až 2 rokoch veku. Je to preto, lebo vývoj mozgu u koňa je ukončený už v maternici a u človeka sa tento vývoj postupne dokončuje až po narodení. Toto poznanie sa dá odôvodniť veľmi jednoducho evolučnou logikou. Zväčší sa nám objem hlavy, čo je pre človeka charakteristické. Zväčšovanie predného mozgu je vlastne to, čo z nás robí ľudskú bytosť. Zároveň kráčame po 2 nohách, v dôsledku čoho sa naša panva zúžila, aby sa prispôsobila chôdzi. Máme teda užšiu panvu a väčšiu hlavu. A to je dôvod, prečo sa musíme rodiť nedostatočne vyvinutí. Koncept neuronálneho darwinizmu v podstate znamená, že telesné funkcie, ktoré dostanú adekvátnu stimuláciu od svojho prostredia, sa vyvinú optimálne a tie, ktoré takéto podnety nedostanú, sa buď nevyvinú optimálne, alebo sa nevyvinú vôbec. Ak vezmeme dieťa so správne vyvinutým zrakom pri narodení a strčíme ho na 5 rokov do tmavej komory, zostane slepé do konca svojho života. Pretože nervové spojenia potrebujú na svoj vývoj svetlo a bez tohto podnetu nám zárodočné nervové spoje, ktoré sú pri pôrode prítomné, zakrpatejú, zahynú a nové sa už nikdy nevytvoria. Ranné skúsenosti významným spôsobom ovplyvňujú a tvarujú správanie dospelého jedinca, a to predovšetkým tie ranné zážitky, ktoré si takmer nikto z nás nepamätá. Dnes je známe, že existujú 2 druhy pamäti. Máme explicitnú pamäť, ktorú používame, keď si chceme spomenúť na nejaké fakty, detaily, epizódy či okolnosti. Ale tá časť mozgu, ktorá sa nazýva hypokampus a ktorá takéto spomínanie umožňuje, sa do roku a pol ani len nezačne vyvíjať a naplno sa rozvinie až o mnoho neskôr. Aj preto si len málo kto spomenie na niečo, čo zažil pred 18. mesiacom svojho života. Existuje však aj iný druh pamäti, ktorá sa nazýva implicitná, a to je v podstate emocionálna pamäť. Emočný dopad istého zážitku a jeho interpretácia dieťaťom spôsobí, že sa táto skúsenosť uloží do mozgu vo forme nervových spojení, ktoré sú schopné reagovať aj bez prítomnosti spomienky. Na ilustráciu nám poslúži príklad adoptovaných detí, ktoré majú veľmi často celoživotný pocit odmietnutia. Nespomínajú si na adopciu, nespomínajú si na oddelenie od svojej matky, pretože nemajú spomienky, ktoré by si mohli vedome vybaviť, lenže v mozgu majú na toto odlúčenie a odmietnutie zakorenenú silnú emocionálnu spomienku. Preto je u nich zvýšená pravdepodobnosť, že budú zažívať pocit odmietnutia a budú oveľa viac emocionálne rozrušení, keď budú mať pocit, že sú odmietaní na rozdiel od iných ľudí. Toto samozrejme neplatí len pre adoptované deti, ale u nich je tento pocit obzvlášť silný, práve kvôli takémuto fungovaniu implicitnej pamäti. Podľa rôznych výskumov a podľa mojich vlastných skúseností boli závislí ľudia, prakticky všetci chronicky závislí pacienti v detstve značným spôsobom zneužívaní. Ich emocionálne, teda implicitné spomienky im vravia, že svet je nebezpečné miesto, kde im nikto nepomôže, kde sa nedá veriť ľuďom v okolí, vo vzťahoch sa necítia dostatočne bezpečne, aby sa druhému človeku otvorili a svojimi reakciami sa snažia zabrániť vytvoreniu skutočne intímnych vzťahov. Neveria opatrovateľom, zdravotníkom ani iným ľuďom, ktorí sa im snažia pomôcť a všeobecne vnímajú svet ako nebezpečné miesto. Toto všetko pramení práve v implicitnej pamäti, ktorá si zapamätala incidenty z detstva, na ktoré si oni sami nespomínajú. Novorodenci, ktorí sa narodili predčasne, sú často v inkubátoroch a všade okolo nich je niekoľko týždňov až mesiacov množstvo nástrojov a prístrojov.
Dnes však už vieme, že ak sa týchto detí niekto dotýka a hladí im chrbátik len 10 minút denne, podporuje to rozvoj ich mozgu. Ľudský dotyk je pre vývoj človeka nevyhnutný a kojenci, ktorých nikto nikdy nedvíhal, napokon zahynú. Byť držaný v náručí jednou zo základných potrieb ľudských bytostí. V našej spoločnosti existuje nešťastná tendencia vravieť rodičom, aby nedvíhali svoje deti, nedržali ich na rukách, aby nedvíhali plačúce bábätka zo strachu, že ich rozmaznajú. Rodičov povzbudzujeme, aby v noci pokojne spali a deti nechali tak. To je presný opak toho, čo dieťa skutočne potrebuje. Deti možno nakoniec prestanú plakať a zaspia, ale ich mozgy sa uzatvoria pred svetom, čo je určitý spôsob, ako sa brániť voči zraniteľnosti a pocitu opustenia svojimi rodičmi. Ich implicitné spomienky tak budú obsahovať myšlienku, že svet na nich kašle. Množstvo rozdielnych zážitkov sa zakorení v človeku už v rannom veku. Na deti sa preniesie napríklad aj to, nakoľko rodičia považujú svoj život za ťažký alebo ľahký. Či už prostredníctvom depresií matky, alebo tým, že rodičia sú podráždení, pretože mali ťažký deň, alebo tým, že sú ku koncu dňa príliš unavení. Toto sú veľmi silné nástroje na programovanie vývoja dieťaťa, o ktorých v dnešnej dobe už mnoho vieme. Táto skorá citlivosť u detí však nie je evolučnou chybou. Je prítomná u mnohých rozličných živých organizmov. Dokonca už u semenáčov existuje proces prispôsobovania sa svojmu životnému prostrediu, v ktorom vyrastajú. Lenže u ľudí ide predovšetkým o prispôsobenie sa spoločenským vzťahom. V detstve ide o to, koľko starostlivosti, koľko konfliktov a koľko pozornosti človek zažije a podľa toho získava predstavu o tom, aký je svet, v ktorom vyrastá. V akom svete vyrastáte? V takom, kde musíte o všetko bojovať, dávať si pozor, brániť sa, naučiť sa neveriť ostatným? Alebo vyrastáte v spoločnosti, kde záleží na vzájomnosti, obojstrannosti, spolupráci a empatii, kde vaša bezpečnosť závisí na dobrých vzťahoch s ostatnými? Na oba tieto obrazy sveta potrebujete úplne odlišný emocionálny a kognitívny vývoj. A práve o tom je vysoká citlivosť u detí. Rodičovstvo je do veľkej miery nevedomý systém odovzdávania informácií svojim deťom o tom, v akom type sveta vlastne žijú. Známy britský detský psychiater Donald Winnicott raz povedal, že v detstve sa môžu zásadne pokaziť dve veci. Jednou z nich je, keď sa stane niečo, čo sa stať nemalo. Druhou, keď sa niečo nestalo, čo sa stať malo. Do prvej kategórie patria dramatické zážitky so zneužívaním a skúsenosť opustenia, ktorú zažilo mnoho mojich pacientov v mojej liečebni a tiež mnoho drogovo závislých. To sa nemalo stať, ale stalo sa. Ale ako deti tiež potrebujeme uvoľnenú, správne naladenú a nepretržitú pozornosť svojich rodičov. A tu potrebuje každé dieťa. No deti túto pozornosť veľmi často nedostanú. Tieto deti nie sú ani zneužívané, ani zanedbávané, ani traumatizované, ale to, čo dieťa potrebuje, teda prítomnosť emočne dostupného a starostlivého rodiča, jednoducho nie je k dispozícii kvôli rôznym stresovým faktorom v našej spoločnosti, rovnako ako v rodinnom prostredí. Psychológ Ellen Shore tento fenomén nazýva proximálne zanedbávanie, keďže rodič je prítomný fyzicky, ale emocionálne nie. Strávil som približne 40 rokov svojho života prácou s najnásilnejšími ľuďmi, akých naša spoločnosť vytvorila. S ľuďmi, ktorí vraždili, znásilňovali a podobne. V snahe pochopiť, čo zapríčinuje toto násilie, som zistil, že najnásilnejší zločinci v našich väzniciach boli sami do určitej miery obeťami zneužívania. A to takého, ktoré prekročilo všetky moje dovtedajšie predstavy o zneužívaní detí. Nemal som ani predstavu o hĺbke skazenosti, s ktorou sa s deťmi v našej spoločnosti tak často zaobchádza. Najnásilnejší ľudia, ktorých poznám, sú tí, ktorých sa niekto pokúsil zavraždiť, často ich vlastní rodičia, alebo iní ľudia v ich blízkom okolí, alebo sú pozostalými po rodinných príslušníkoch, ktorých zavraždili blízky príbuzní. Their closest family members by other people. Buddha tvrdil, že všetko závisí na všetkom ostatnom. Hovoril, že jedinec obsahuje mnohých a mnohí obsahujú jedinca. Že nič sa nedá pochopiť v izolácii od svojho životného prostredia. List rastliny obsahuje slnko, oblohu a zem. Dôkazy tohto vidíme samozrejme všade naokolo a obzvlášť v ľudskom vývoji.
Moderná veda tomu priradila výraz biopsychosociálna povaha ľudského vývoja, ktorá hovorí, že biológia človeka závisí najmä na jeho interakcii so spoločenským a psychologickým prostredím. Psychiater a vedec Daniel Siegel z Kalifornskej univerzity v Los Angeles zaviedol pojem medziľudská neurobiológia, ktorým chcel vyjadriť to, že spôsob, akým funguje náš nervový systém, do veľkej miery závisí od našich osobných vzťahov. V prvom rade s rodičmi alebo opatrovateľmi, v druhom rade s ďalšími emocionálne dôležitými osobami v našom živote a v treťom rade s celou našou kultúrou. Nie je možné oddeliť neurologické fungovanie ľudskej bytosti od prostredia, v ktorom vyrastala a v ktorom žije ďalej, a to platí počas trvania celého životného cyklu. Platí to hlavne vtedy, keď sme závislí na iných, bezmocní, keď sa nám rozvíja mozog, ale platí to aj v dospelosti, ba dokonca i ku koncu života. Človek už žil takmer v každom type spoločnosti. Najprv v rovnostárskej, od lovcov a zberačov, ktorí boli podľa všetkého veľmi rovnostársky, zdieľali jedlo, vymieniali si darčeky. Tieto malé skupiny ľudí sa prevažne živili pastvou a čiastočne lovom a väčšinou žili medzi ľuďmi, ktorých poznali po celý svoj život, teda medzi príbuznými. To všetko vo svete, v ktorom dochádzalo k rozsiahlemu prelínaniu medzi rozličnými skupinami, vo svete, v ktorom nebolo dostupných mnoho vecí v zmysle materialistických kultúr. Takto strávilo ľudstvo väčšinu svojej histórie. Bol to úplne iný svet. Jedným z dôsledkov tohto usporiadania bolo menej násilia. Organizované skupinové násilie sa v tom čase ľudskej histórie nevyskytovalo, čo je celkom pochopiteľné. Kde sme teda spravili chybu? So, where did we go wrong? Násilie nie je univerzálne. Nevyskytuje sa v ľudskej spoločnosti rovnomerne. Existujú obrovské variácie v množstve násilia v rozličných spoločnostiach. Poznáme spoločenstvá, v ktorých násilie prakticky neexistuje. Sú však aj iné, ktoré sa zase samé ničia. Niektoré z anabaptistických náboženských skupín sú úplne a striktne pacifistické, ako napríklad Amiši, Menoniti alebo Huteriti. A v niektorých týchto skupinách, ako napríklad u Huteritov, nenájdeme žiadne zaznamenané prípady vražd. Počas hlavných vojenských konfliktov, ako napríklad druhej svetovej vojny, keď boli ľudia povolávaní do vojska, mnohí odmietali slúžiť v armáde. Radšej by išli do väzenia, než by mali bojovať v armáde. V izraelských kibucoch je úroveň násilia zase taká nízka, že súdy často posielajú násilných trestancov a ľudí, ktorí spáchali zločiny, do týchto komunít, aby sa tam naučili, ako viesť nenásilný život, pretože v kibucoch sa tak naozaj žije. Sme výrazným spôsobom tvarovaní spoločnosťou. Ľudské spoločnosti pomáhajú tvarovať to, či si myslíme, že život je v podstate o hriechu alebo o kráse. Či si myslíme, že náš posmrtný život bude záležať na tom, ako žijeme dnes, alebo to nie je podstatné. Vo všeobecnosti možno veľké spoločnosti označiť za individualistické alebo za kolektivistické. A oba typy vytvárajú úplne iných ľudí, úplne iné svetonázory a domnievam sa, že aj vývoj mozgu je v oboch úplne odlišný. My v Amerike žijeme v jednej z najviac individualistických spoločností a kapitalizmus je systém, ktorý nám umožňuje postupovať stále vyššie po pomyselnej pyramíde. Problémom je, že poskytuje stále menej záchytných sietí. Čím viac je spoločnosť členená, tým menej ľudí nám je rovných a tým menej ľudí existuje, s ktorými máme rovnocenné obojstranné vzťahy. Namiesto toho máme neustále rozdeľovanie a nekonečné hierarchie. A svet, v ktorom máme málo vhodných partnerov na spoluprácu, je svet, v ktorom je oveľa menej altruizmu. Dostávame sa teraz k zdanlivo úplne nezmyselnému spojeniu, keď sa chceme pokúsiť z pohľadu vedy vysvetliť povahu ľudskej prirodzenosti. Do istej miery vieme, že povahou našej prirodzenosti nie je byť príliš obmedzený našou prirodzenosťou. Ako druh sme vyvinuli väčšiu spoločenskú rozmanitosť ako akýkoľvek iný živočích na planéte.
viac systémov viery, štýlov, rodinných štruktúr, spôsobov výchovy detí. Máme mimoriadne vysokú kapacitu pre rôznorodosť. Vytvorili sme spoločnosť založenú na súťažení a často na naozaj bezohľadnom vykorisťovaní jedného človeka druhým. Vytvárame zisk z problémov druhých ľudí a často vytvárame aj problémy za účelom dosiahnuť zisk. Prevládajúca ideológia veľmi často ospravedlňuje toto správanie odvolávaním sa na nejakú zásadnú a nemennú ľudskú prírodzenosť. Tento mýtus v našej spoločnosti spočíva v tom, že ľudia sú prirodzene súťaživí, že sú individualistickí a sebeckí. Realita je však úplne iná. Máme isté ľudské potreby. Ak sa chceme baviť o ľudskej prirodzenosti, musíme si uvedomiť, že sa bavíme o prirodzených ľudských potrebách. Ako ľudia máme potrebu spolužitia, úzkeho kontaktu, potrebu byť milovaní, oddaní, akceptovaní, byť videní a príjmaní takí, akí sme. Ak sú tieto potreby naplnené, vyvinú sa z nás ľudia, ktorí sú súcitní, ktorí spolupracujú a sú empatickí voči iným ľuďom. Lenže opak, ktorý pozorujeme v našej spoločnosti, je v skutku prekrútením našej prirodzenosti. A to kvôli tomu, že len málo ľudí má svoje potreby naplnené. Takže áno, môžeme pokojne hovoriť o ľudskej prirodzenosti, ale len v zmysle základných ľudských potrieb, ktoré sú vyvolané inštinktívne. Alebo inak povedané, máme isté potreby, ktoré vedú k určitým vlastnostiam, ak sú naplnené, a k úplne iným vlastnostiam, pokiaľ naplnené nie sú. Ak si teda uvedomíme skutočnosť, že ľudský organizmus, ktorý má obrovskú prispôsobivosť, čo nám umožňuje prežiť v rozličných podmienkach, je zároveň pevne naprogramovaný, aby vyžadoval naplnenie svojich potrieb, vynorí sa nám tiež požiadavka na spoločnosť. Tak ako naše telá vyžadujú určité živiny, ľudský mozog vyžaduje pozitívne podnety v prostredí vo všetkých štádiách svojho vývoja, zatiaľ čo tiež potrebuje ochranu pred všetkými možnými negatívnymi podnetmi. Ak sa nestanú veci, ktoré sa mali stať, alebo ak sa stanú veci, ktoré sa stať nemali, je úplne zrejmé, že týmto spôsobom sa otvárajú dvere nielen veľkému množstvu psychických a fyzických chorôb, ale aj mnohým typom škodlivého ľudského správania. Ak sa týmto pohľadom pozrieme na okolitý svet a vezmeme do úvahy stav dnešnej spoločnosti, musíme si položiť túto otázku. Podporujú podmienky, ktoré sme si v modernom svete vytvorili, naše vlastné zdravie? Slúži nám náš socioekonomický systém ako pozitívny činiteľ podporujúci ľudský a spoločenský vývoj a pokrok? Alebo ide naša spoločnosť svojou podstatou proti základným vývojovým požiadavkám, ktoré sú potrebné na vytvorenie a udržanie nášho osobného a spoločenského blaha?